Sergej, ešte raz im budeš hovoriť, že tomu nie si na vine. Ale keď ja fakt nesom. Sergej! No však, to je rovnaké jak s Adamom a s Evou, prisahám. Šš. Také isté. A ty o čom hovoríš? No, však on nechcel jablko, ne? No, ale vy viete, aké sú ženy. No, tak možno celkom neviete. No, oni len núkajú, núkajú a núkajú, až kým není po ich. Aha, takže mi chceš tvrdiť, že ťa na to celé nahovorila Linda? Aleluja! No, už to chápete. Dobre. A keby som jej teraz zatelefonoval, tak čo mi povie? No dobre, dobre. Dobre, nenahovorila ma na to celkom tak úplne priamo. Aha, čiže ťa na to nahovorila nepriamo? Hej, tým, že je pekná. No, však ale nehovorila pravdu, jej bolo so mnou brutálne, a keby sa čuli, jak stonala. Normálne som jej musel dať ruku na ústa. Hej, takéto detaily si prosím ťa nechaj pre seba, dobre? Jo, ale pádre, čo ste taký precitliveli? Však ja som ju nezneúctil, ne? Ona to chcela. Áno, ty si jej iba klamal, že si smrteľne chorý, aby si to úbohé dobré dievča zaťahol do postele. Čo? A môžem ja za to, že ona si to v hlavičke tak dajak domotala, že ja som ten marot. Ja som to len kuštičko využil. Dôležité je, že kvôli tvojmu jedinému tomu šuchu, pádre, ale stroskotala celá dobročinná akcia. To fakt? Áno. Nevyzbierali sa žiadne peniaze. O, dobre, okrem tých pár drobných, čo mi dal Šimon a Míša. No dobre, no tak pripravíme ďalšiu takú akciu. He? Ale nehovor. No, namiesto Lindy dáme inú. No, slúchajte, ja som to dobabral, ja to aj napravím. Sergej. Hej, no tak môžem hnedka zajtra zavolať ľudí. A prosím ťa, a ty si myslíš, že po tom všetkom tam niekto príde? No ja ani nie. Tvoj otec potrebuje operáciu a kvôli tebe ju mať nebude. Sergej, vypadni. Počkaj, Šimon, rozprávame sa. Teraz sa musíme porozprávať my dvaja. Bez problémov, Šimonko, bez problémov. Padre, s pánom Bohom. Sergej!